Vieš, čo majú spoločné všetky tieto fotky? Sú na nich povrchy, na ktoré môžeš nalepiť naše nálepky. Môžeš ich nalepiť na stenu s hladkou, ale aj hrubozrnou omietkou. Nálepky môžeš lepiť aj na nábytok, ktorý nemá povrchovú úpravu z papierovej dyhy, tzv. Melamínovú fóliu. Výborným miestom pre nalepenie nálepky chladnička alebo obkladačky, či už v kuchyni alebo kúpeľni. Svoj obľúbený citát si môžeš nalepiť na zrkadlo. Dizajny na transparentnej fólii môžeš nalepiť na okno alebo sklo. Nálepky môžeš využiť aj na plastový nábytok, plastové krabice alebo rôzne iné výrobky vyrobené z plastu. A kam nálepky nelepiť? Na umývateľné farby. Takéto farby obsahujú akrylové a vinylové polyméry či silikónové prísady, aby boli odolné voči znečisteniu a poškodeniu. Taktiež nebudú nálepky držať na gumených povrchoch a na neopracovanom dreve. Video si nezabudni uložiť, aby si ho v prípade potreby ľahko našla. A sleduj nás pre viac tipov.